Slečná, raňajky sa podávajú. Svatý Punťo na nebesiach, daj mu rozum, že by me už nikda tak skoro ráno nebudzel. O 7:30. Nie som žiadny raný vtáček. Ešte sebe kuzo lížem zadek a idem na to. Plnej miske ešte nedá odolať. Nech sa páči, dobrú chuť. To sebe ze mne robíš srandu? Zo svojej feny ženy. Čo ty zase riešiš? Že čo riešim? Však to porcia jak pre babetko, co ešte ani nenarodzelo. Nie, Pampi, to sú kvalitné granulky, z nich stačí taká malá dávka. To skazí máš takú somarinu. Od vyživovej poradkyne pre psov z farmina.sk. Klameš, len chceš na mne ušetriť z peňaží. To je tvoja politika. Joj, Pampi, ti špitori, však ja ťa tak ľúbim. Normálne som na ich stránke naťukal info o tebe a následne mi zavolala vyživová poradkyňa, že z týchto NDček jahňa a čučorietka je toto tvoja denná dávka. Že by tebe spuchlo koleno i tej poradkyni. Vytoč mi ju, to z ňu preberem osobne. Áno, prosím, výživová špecialistka farmina.sk. Milá tieto, tu Pampi. Keľo má mať s granulkou v miske? Furt plnú, ne? Pampi, asi psík alebo fenka? Však žena fena. To nečuješ podľa hlasu? Tvoj vek? 2 roky i kuštičko. A koľko vážiš, Pampi? Cože staráš? Chudá som ja karta. 5,5 kg i so ochlpeňom. Tvoja denná aktivita? Od rana do rana mám raketľu v rici, ale nestávam pred 9. V tom prípade je tvoja denná dávka granov jahňa čočorietka 75 gramov. To je veľká bunča alebo malá? Pre teba taká primeraná. Díky pani špecialistko. Už je ponáhľam žrec granule. Chceš aj ty vyskúšať s vyživovou poradkyňou pre psoch? Rýchlo ťukajú daj o psovi na farmina.sk. Je to zadarmiko.